Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, je mi cťou dnes pri našej basketbalovej téme privítať veľmi vzácnych hostí. Myslím si, že nestorov žilinského basketbalu vo všeobecnosti. Je to pán Milan Rožánek, pán Bohdan Iliaško a pán Jan Fajt. Máme tu dvoch trénerov, jedného hráča. Všetci sú, myslím si, že mimoriadni pamätníci. Začnem len možno toľko aj pre verejnosť, že basketbal v Žiline sa prvýkrát vôbec objavil v roku 1919 už. A boli to vlastne nejaký ukážka amerických hier. A potom postupne teda to nejakým spôsobom neprebiehalo. A potom až v nejakých 40. rokoch sa opäť v Žiline začal budovať nejaký oddiel volejbalový a basketbalový. No a postupne sa ten basketbal teda v Žiline začal udomácňovať. No a v roku 1968 Žilina prvýkrát postúpila do celonárodnej do Slovenskej ligy, tuším. A potom až v 77. do prvej Československej ligy. Hovorím to správne? Či? Pán Rožanek, o tom poprosím. Takto, mikrofón. Ale veď... Ja som to dnes z literatúry vyčítal, že Slovenská národná liga 1968 prvýkrát. Je to možné? No, nie. Ja by som ešte teda... tak ten 1919, to bola tá ukážka tých tzv. Amerických hier. IMCA tu predvádzala v žilinských kasárňach a bola to taká, aby som povedal, ojedinelá záležitosť, lebo ja som to konzultoval aj ako v Čechách. No a ja neviem, či my sme náhodou neboli skôr, teda nevideli basketbal skôr ako oni v Čechách. Takže to, ako sedí, to tu je aj v tejto našej to bolo k štvrťročiu vysokoškolského športu v Žiline. No a potom tu je, že v 38. sa hralo oficiálne stretnutie Žilina OAP Bratislava. Výsledok bol 22-60. A v roku 86 teda začal ten vysokoškolský šport v Žiline s príchodom Vysokej školy dopravy. A vznikla tu Slávia, vieš, de Žilina. No a v 65. ja som sem prišiel do Žiliny a začal som s tým basketbalom. Dobre. Takže už sme sa dostali teda k tomu, že prišli ste v 75. do Žiliny, či v 65. Vy ste začali ale najprv učiť, je to pravda? A až potom ste sa postupne stali basketbalovým trénerom? Či ako to bolo? Súčasne to bolo. Ja som prišiel, ešte som jeden semester som učil, potom som išiel do Dukly-Banská Bystrica na vojnu a už ten prvý semester hneď som viedol B družstvo Slávie VŠD. A potom, keď som sa vrátil, tak pán Matejka bol trenér, vypadli z tej Slovenskej národnej ligy a ja som to odtedy trénoval. No, aké boli vaše, pamätáte si na prvý tréning, na ktorý ste nastúpili ako tréner v Žiline? Na prvý tréning? Uh-huh. Áno, veľmi dobre si to pamätám. Kto tam všetko bol, čo to boli za hráči a či ste si povedali, že má to zmysel, alebo vidím tú veľkú perspektívu, alebo že... Aké boli tie vaše pocity toho prvého tréningu? No, viete, ono to bolo tak, že ja som v tej dobe bol hlavne ako atlet.
Už sme to tu hovorili pred... Áno, vy ste skočili ako druhý na Slovensku cez 200 cm. 200 cm, áno, a robil som aj 10 boj, aj ďalšie disciplíny. No a tak, keď som sem prišiel, tak na školu, na katedru telesnej výchovy, tak vlastne to bola taká podmienka katedry, že sa začnem venovať ako basketbalu, lebo ten pán Matejka, on nebol zo školy a bol taký externista. No a predtým ešte tu bol jeden na katedre trenér, ktorý bol Ďoďo Lukáč, sa volal, a on bol aj veľmi dobrý hráč. Ak vás to zaujíma, tak poviem takú jednu príhodu s ním, čo sa tradovalo. Tak on chodil na fakultu, vtedy to nebola fakulta telesnej výchovy, ale bola to pedagogická škola. A oni bývali na tých Lafrancónoch, čo teraz je fakulta, dlho tam bola Žižková škola. No a on nemal internát. Tak bolo to vraj tak, že on bol strašne dobrý strelec. Tak bolo to vraj tak, že vždycky, keď chlapci, jeho spolužiaci spali v noci, tak on v telocvični bez svetla, lebo tam, kto to poznáte, tak okolo tých Lafrancónoch ide hlavná cesta a svetlo bolo z ulice. Nemohol tam svietiť, lebo bol tam tajne. No a on celé noci tam ako strieľal, preto sa stal taký dobrý strelec. A keď oni išli do školy, tak on išiel spať. Tak on bol tiež ako tu, ale on dlho tu nebol. On bol tiež ako tréner basketbalu ešte, než ja som ako došiel. Aha. No čiže chcem povedať to, že ten prvý semester, to bolo také skutočne nepríliš silné družstvo a vlastne bolo to B družstvo, čiže hrali tam chlapci, ktorí sa nerealizovali v tom najsilnejšom družstve, teda v tom A družstve, ktoré hralo vtedy tú celoslovenskú súťaž, volalo sa to Slovenská národná liga. Áno. No a potom, keď som sa vrátil z vojny, tak oni vypadli a ja som s nimi bol na akademických majstrovstvách Slovenska, tam sme vtedy za Košicami boli druhí. No a tak tí chlapci, čo tam boli, tak sme to cez prázdniny posilnili. Prvýkrát sem vtedy prišli, no Janko prišiel vtedy, že? Áno, no tak Janko prišiel sem a prišli z Ostravy traja hráči, Kobielka, Kudela a Svaťo Hrabovský. Áno. A ešte jeden bol štvrtý, bol Oskar, no nemôžem si spomenúť na priezvisko, ale viete, vtedy boli tie pohnuté roky 68 a on zdrhol do Nemecka. Teraz je taký bankový úradník, veľmi vážený pán. Hej. No však tie osudy sú teda rôzne. Ja sa opýtam, že koľko hráčov bolo vtedy v tom týme? Napríklad v tom vašom prvom, v tom Bčku. No, tak že koľko ste mali tak poviem, tých študentov tam? Poviem vám, ako to bolo, to je tiež také zaujímavé. Prvý zápas majstrovský sme hrali. Tak všetci rozprávali, že musíme naspäť postúpiť hneď, no ale bol prvý zápas a sme sa vtedy boli na železničnej stanici v Žiline také hodiny a tam sme sa vždycky stretávali. To bolo tradičné, že pod hodinami. Pod hodinami, áno, pod hodinami. No a ja som prišiel tam, ako som určil, kedy sa tam máme stretnúť, cestovali sme, mám taký dojem, že sme cestovali do Mikuláša na zápas. No a stretli sme sa tam, žiaľ Bohu, len štyria hráči. Štyria hráči, čiže sme nemohli ani hrať, ale po ceste ešte pristúpil, jeden to bol môj spolužiak z vysokej školy, Dušan Blahuta, on bol dobrý basketbalista aj volejbalista, učil tu na tej hudobnej škole, na konzervatóriu, no a ten pristúpil, jeho manželka tam bola niekde z Gadera, tak on pristúpil vo Vrútkach. Tak sme boli, piati sme hrali prvý zápas.
Tak to bola makačka. To ste mali vlastne plnú minutáž. No ja som bol z toho dosť ako sklamaný. No tak potom sme začali nejak, teda hlavne ja, tak robil mi vedúceho družstva Marian Reichwarzel. To bol taký náš študentu. On je teraz vo svite. Tuto basketbalisti ho všetci poznajú a je píska. No a tak sme poobvolávali. No a potom sme už mali ten tým taký, že... Že už sa to začalo budovať, no, a zlepšovať. No, ešte poviem jednu príhodu, ak vás zaujíma. No, samozrejme. Tak. Prehrali sme my v tom Mikuláši, vtedy, keď sme hrali tí piati. No a teraz nastala taká situácia, že boli tam tri družstva také, Mikuláš, Považská Bystrica a Žilina sme mali tak rovnako tých bodov. No a my sme potrebovali vyhrať, my sme potom vyhrali vyššie, ako sme prehrali v Mikuláši, takže sme boli vzájomne na tom lepšie a bol dôležitý zápas v Považskej Bystrici. Považská Bystrica mala vtedy dosť dobrý tým. Ja som z Považskej Bystrice a ja som za ní hrával kedysi ako stredoškolák. No a teraz sme potrebovali v tej Bystrici Považskej vyhrať o nejaké, neviem už okolko, už si to nepamätám, no a tak viem, že sme tam nejako vyhrávali, len nebol ešte ten rozdiel potrebný v takej kvalite, aby sme postúpili. No tak ten záver bol taký nervózny, no ale nakoniec sme to tam jako zvládli a sme postúpili do tej Slovenskej národnej ligy. No, takže. To je výborné. Môžem poprosiť teraz pán Fajt. No veď, aby sme to mali si tak postupne rozložili. Pán Fajt, vy ste teda hrávali pod pánom Rožankom v Žiline. Teraz príde taká tá chvíľa pravdy pre vás, že otázka, aký bol tréner? Bol prísny? Bavilo vás to chodiť na tie tréningy? Báli ste sa ho? Nebáli? Bol kamarátsky? Aký bol typ trénera? Lebo predsa len, no, je to legenda žilinského basketbalu. Tak ja môžem zo svojho pohľadu to hodnotiť, tak ako už pán spomínal, tak prišiel som z Košic, kde som robil tiež atletiku, basketbal, aj hokej, aj iné športy. Čiže ja som bol ako atleticky zdatný a mne nerobil problém, čo sa týka kondície, vytrvalosti, skokových prvkov, kdežto tu v Žiline títo študenti, potom už ako teda spoluhráči, tí neboli na takej úrovni. A keďže pán Rožanek bol atlet, tak on si vyžadoval tvrdú atletickú prípravu, lebo základ pre basketbal je byť dobre atleticky pripravený, čiže kondička, vytrvalosť, výbušnosť, tak niektorí hráči toto nemali rádi. Radšej hrať a nie toľko trénovať. Hej. Čiže z tohto pohľadu ja som nemal s tým akože problémy. Ja som bol rád a aj potom neskôr, ak spomínal, že aj v Považskej Bystrici, tak dokonca, keď som v Košiciach tiež robil atletiku, tak Považská Bystrica, tam boli Ihringovci na 7 bojárky, 7 bojárka, hej, bola Ihringová, či koľko oni mali? 10 bojár Ihring bol a oni hrali, teda mali celoštátnu súťaž atleti, tak som ma zlanár, že nech tam idem tiež ako skákať. Tak ja som tiež v Považskej poríka tiež skočil 2 metre. Vy ste sa cez atletiku obidvaja dostali k basketbalu. Pán Iliaško, môžem sa opýtať, že ako ste sa k basketbalu dostali? Vy ste začali trénovať vlastne po pánovi Rožankovi Žilinský klub. Či? Nie, ja by som to upresnil. Takisto sme sa ako rodina v 77. roku z Košic dostali do Žiliny. Otec už nie je medzi nami momentálne. Ten v 76. roku dostal ponuku od vtedajšieho vedenia, vzhľadom na to, že bol voľný z istých dôvodov, ktoré súviseli aj s rokom 68 a so situáciou tej normalizácie, ktorá začala v štáte
70. rokov dostal ponuku od vedenia prebrať družstvo juniorov, ktoré vypadlo z Národnej ligy. Takže to si pamätám, vzhľadom na to, že som v tom období mal nejakých 12-13 rokov, viem, že tú prvú sezónu otec dochádzal do Žiliny, ešte sme bývali v Košiciach, ale vzhľadom na to, že sa pripravovalo taký systémový krok v basketbale, založili sa tréningové strediska mládeže, tak otec dostal ponuku byť šéfom tohto tréningového strediska mládeže v Žiline a potom to už nabralo konjunktúru, že sme proste sa presťahovali do Žiliny. Ja som nastúpil ako 14-ročný do športových tried, ktoré v roku 73 boli na Hlinách 8 založené, čiže už to malo nejakých pár rokov tradíciu a musím povedať, že keď to zrovnávam s tým obdobím, čo som ako hráč pôsobil v Košiciach, keď som začínal, tak to malo naozaj vysokú úroveň, lebo tá športová trieda bola celá chlapčenská. Trénovalo sa ráno, dvakrát do týždňa, trénovalo sa po obede, takže ten počet tých tréningových jednotiek bol na to obdobie pomerne vysoký. No a viem, že Žilina v tom období patrila v tých mládežnických kategóriách medzi špičku. Radi sme sa chodievali pozerať aj na tých starších, 15-16 ročných, 17-18 ročných a mali sme aj to šťastie, že vlastne tá sezóna 77-78 znamenala postup do federálnej ligy, čo bolo, dá sa povedať, vrchol toho žilinského basketbalu z pohľadu mužov a takú príjemnú spomienku a takú kuriozitu mám, vtedy sa najlepšou halou bola stavená priemyslovka. A pamätám si, že sme mali ako hráči basketbalového oddielu dovolené na tých zápasoch federálnej ligy sa posadiť, ale len na schodíky, pretože tých miest naozaj nebolo veľa. No, jasne. Tuším, tam bola kapacita nejakých 500-600 miest a bolo to beznádejne vypredané, hlavne na tie kluby ako Inter Brno a praské manšafty, to naozaj praskalo vo švíkoch a bola tam úžasná atmosféra a bolo to niečo nádherné. Každý sa na tom mimoriadne tešil, pretože naozaj vidieť tých hráčov, ktorí hrávali v tých kluboch a československá reprezentácia vtedy tvorila špičku Európy, bolo sa ako na čo dívať, lebo naozaj sme tú konfrontáciu s tým svetovým basketbalom vtedy nemali takú, takže tá súťaž mala tých svojich národných umelcov, na ktorých sa chodilo kdekto dívať, lebo bolo sa na čo dívať. Tak teraz by som poprosil mikrofón zase pánovi Rožankovi. Pán Iliaško spomenul, že boli tu tie hviezdy toho československého basketbalového neba a chodilo sa na ne dívať do haly, teda na športovú priemyslovku. Ja keď som študoval, že tie ročníky, ako sme postúpili teda do tej prvej celoštátnej vlastne československej ligy v tom 78. Boli tu hráči, sme sa o tom bavili na začiatku, ale aby aj ľudia vedeli, že typu ako Bobrovský, Zedníček, napríklad Beránek, ako sa vám podarilo ich sem dostať? Alebo či to bola vaša zásluha, alebo nejakých ďalších funkcionárov? Alebo ako to prebiehalo, že aj takíto hráči sa dostali sem do Žiliny? A akože už asi boli teda starší oproti tým ostatným, ale určite tú svoju kvalitu vždy mali. Akým pomerom sa zaslúžili o ten postup práve oni? No, takto. My sme postupovali do tej celoštátnej prvej ligy 10 rokov. My sme boli taký študentský manšaft a vtedy už Inter bol také družstvo, kde proste boli aj peniaze. Svit bol také družstvo. To boli veľké podniky štátne, ktoré ich podporovali. Prievidza a tak ďalej. Čiže vždycky buď vypadol jeden z nich, z týchto silných družstiev, my sme sa cez nich nemohli dostať. No už sme boli teda po 10 rokoch, sme boli aj my, čo sme okolo toho ako robili, značne nervózni, lebo už to vypadalo, že tam nikdy v živote nepostupíme. No tak sme tú poslednú sezónu sme v Ostrave skončili takí dvaja hráči, Sam Nevřela a Milan Kostka.
No a tak my sme ich, pretože sme tu mali tých Ostravákov, tak vlastne oni nás na nich ako nakontaktovali a tak sme ich uvarili teda, že aby s nami hrali v domnení, teda, že nám pomôžu, že postupíme. No tak vtedy viem, že im sme už ako prvým hráčom dávali nejaké peniaze, i keď študenti, vtedy už začalo to tak, že z ministerstva školstva dostávali študenti športové štipendium, maximum bolo 200 korún, a to ešte sme museli každý mesiac podávať všelijaké hlásenia a museli sme robiť kontroly výkonnosti a to sme tam posielali, keď niekto v niečom zaostával, hneď mu proste strhli z toho a tak ďalej. Takže študenti vtedy už mali 200 korún, to na tú dobu, ako bolo to, vyskakovali chlapci 2 metre do výšky od radosti. No, tak s tým samom Neveželom a s tým Milanom Kostkom sa nám podarilo dosť hladko ako postúpiť. No, lenže keď postup je jedna vec a udržať sa to je vieme druhá. Aj teraz, keď sa to stalo, že postup je jedna vec, ale druhá vec je proste zohnať tie peniaze, lebo tá Slovenská národná liga, to bolo, dá sa povedať, amatérske. No a tam to už bolo také trošku ako profesionálne. No tak ja si pamätám, že sme postúpili a vlastne mali sme na účte nula. Takže sme boli takzvané na zelenej lúke. No a tak sme hlavne s tým nebohým Pištom Toltom, čo robil ako predsedu, a ja som robil takého tajomníka a trénera, alebo šéf-trénera, lebo už sme mali aj mládež. Našim prvým mládežnickým ovocím bol Laco Fajt. Mamička tu je aj s dcérou. Majchrák, pardon. No a tak mali sme už aj tých našich hráčov nejakých. No a teraz sme začali zháňať peniaze. No a keď sme nazbierali nejaké tie peniaze, ináč musím vám povedať, že bolo to v Žiline vtedy taká bomba a taký boom, že všetci nám chceli pomáhať. Skutočne, všetci nám chceli pomáhať. Ono taká udalosť. Musím vám povedať, že fotbalový klub nám pomáhal a potom ešte aj v ďalších rokoch, keď sme napríklad boli v takých ťažkostiach finančných, tak som prišiel za pánom Tabačkom, tí starší poznajú, robil dlho toho tajomníka klubu, tak oni nás, jak požiadali nám peniaze a sme proste to nejak zachránili. No takže ten boj o týchto hráčoch napríklad, vám poviem o toho Bobrovského, lebo Bobrovský to bola špička. Však to oni, je... títo najlepší hráči... V tabulkách je tretí medzi československými hráčmi v počte nastrieľaných bodov. Áno, no tak oni napríklad, vtedy, viete, sa nedalo chodiť hrať do zahraničia od nás, tak oni napríklad, aj Andrej, teda Jiří Zidek starší, hovorí mu Andrej, Zedníček, Bobrovský, oni mali ponuky z NBA. Oni mali ponuky z NBA, takže to boli svetoví hráči. Jendo Bobrovský hral ako 15-ročný v Brne, za Zbrojovku Brno, ja som na tom zápase bol, v finále Európskeho pohára majstrov, to bolo také niečo, ako teraz je Extraliga. Hral proti Realu Madrid, hrali. Takže oni boli fakt ako dobrí, tam oni mali takú peťku, proste oni hrali, mohli ste im zaviazať oči, tak boli úžasne zohratí. No a my sme o tohoto Bobrovského bojovali s Baníkom Ostrava. Baník Ostrava, Prachov, tam mali baníci, viete, jak to bolo? Ako uhlia. No my sme sa za ním nachodili, teda musím vám povedať, že to bolo úžasné. Tak pamätám si, posledný výjazd za ním bol na dovolenke na Šumave pri tom, myslím, že sa to bolo Čierne jazero, alebo Čierny rybník, alebo také niečo. Tak sme sa tam zo Žiliny vydali, ja som šoféroval. No a sme tam boli 3 dni a sme ho varili. A ako to vyzeralo? No tak viete, no, jak to... Oni
Napríklad vo VŠ Praha Zedníček prvýkrát dostával peniaze za basketbal v Žiline. V Prahe nikdy. Tiež mali tieto vysokoškolské štipendie, ale nejaké ako nedostávali. No tak, tak oni vtedy, vtedy, ja neviem, ten Jiří Žižek starší, ten hrával v Košiciach, tak tam asi tiež mal nejakých dobré peniaze. No ale oni mali ako v Žiline, ako pochvalovali si a však aj dlho tu hrali a boli, však, boli ako spokojní. Boli tu niekoľko sezón. Áno, ale oni boli tak bezvadní, že oni plnili všetky tie naše požiadavky. My sme napríklad postavili pred nich takú požiadavku, že viete, vtedy sme chodievali na sústredenia, teraz nemáme na to peniaze, tak oni na tie sústredenia ako chodili. Oni si zas postavili požiadavku, že po skončení sezóny, že sme zaopatrili taký poukaz do kúpeľov a išli do kúpeľov a tak ďalej. No a hlavne teda, keď boli s nami, tak samozrejme aj s tými skúsenosti nám nesmierne ako pomáhali a mali aj rešpekt. Všetci sme sa na nich dívali ako na takých malých pán Božkov. Áno. Môžete? No. Nech sa páči, pán Fajt, oni to boli vlastne vaši spoluhráči. Ja som to chcel dodať, že keď sme prišli do tej ligy, tak tam boli iní rozhodcovia ako u nás v tej regionálnej ligy, alebo teda v prvej Slovenskej národnej ligy. A viete, keď na vás urobili faul, tak rozhodcovia to neodpískali, ale na nich tak áno. A Bobrovský ten bol fakt tak, akože pán Bobrovský, on keď každého toho rozhodcu poznal a keď už dvakrát neodpískal ten faul a on sa na ňo pozrel a menom mu povedal, tak v tom okamžiku sa to zmenilo. Čiže v tom nám určite veľmi akože pomohli. No, tak mali sme tu teda takéto basketbalové legendy hráčske. No, ale ešte keby som mohol doplniť pána Ružanka, tak hovorí, že 10 rokov. Ja som bol tu 5 rokov na vysokej škole a tiež som chcel hrať prvú ligu a keďže sme nepostúpili, tak som išiel potom do Prievidze hrať, kde oni hrali tú prvú ligu. Ale neviem, určite si na to pamätá, že my sme mohli postúpiť do tej prvej ligy už, alebo teda v súčasnosti extra ligy, ale v tom poslednom roku, keď ja som končil v 75., tak my sme boli na prvom a druhom mieste s Interom Bratislava. My sme doma s Interom vyhrali o 7 bodov a odvetu sme hrali v Bratislave. Keď sme tam boli prehrali o 5 bodov, tak postupujeme. A dneska, ja si pamätám na to, aj mám štát, to boli noviny športové, kde sedím na zemi a že prečo mi odpískali faul a bola taká vec, že bol, neviem, dokonca minúta nejaké drobné. Som išiel do koša, som nafintoval hráča, ten na mňa padol a rozhodca mne odpískal faul. A tak ja som sa optal, že prečo, dostal som technickú prvýkrát v živote. Ja som nikdy technickú od rozhodcu nedostal, lebo za prečo? Za to, že som protestoval. Mm-hmm. A takým spôsobom, a vtedy v tom Interi začali hrávať potom aj Kropilák, on bol síce mladší, ale boli tam ešte ďalší traja hráči, ktorí hrali tú prvú ligu. Tak len toto som chcel ako lepšie finančné doplniť, zázemie no. A vedel ako na rozhodcov. Pán Iliaško, chcel som sa opýtať, že za éry teda pána Rožaneka tu boli takíto veľkí hráči. Vy teraz trénujete mládež? No, máme niekoho tak perspektívneho v rámci tej súčasnej mládeže, ktorý by mohol dosiahnuť tie parametre skutočne reprezentačného hráča? Tak momentálne, ak sa pozerám na tú mládežnickú kategóriu, alebo spomeniem aj hráčov, ktorí sú síce už v mužskom veku, ale sú ešte veľmi mladí, tak musím podotknúť, že vnuk pána Rožanka je mimoriadne šikovný a je, si myslím, aj kandidát na širší dres reprezentačného družstva Slovenska. Ja si myslím, že svojimi výkonmi si pýta pozvánku, aspoň na nejaký tréningový zraz, aby ho reprezentačný tréner vyskúšal, lebo
ten potenciál v ňom je naozaj na tej rozohrávke vysoký. No a z pohľadu tých, ktorí momentálne sú v juniorskom veku, respektíve z minulej sezóny vstúpili do prvého roku mužskej kategórie, myslím si, že taký veľký talent, ale momentálne je pribrzdený nepríjemným zranením v lakti, je David Erben, ročník 2001, ktorý má 204 cm. Je členom reprezentačných družstiev mládežnických. Verím, že sa čoskoro z toho zranenia vystrábi. Osobne si myslím, že by mal už on od budúcej sezóny, pokiaľ bude úplne v poriadku, trénovať s extraligovým družstvom a k svojmu družstvu prichádzať juniorskému len na posledné dva tréningy pred majstrovským zápasom. On by to tými parametrami, ktoré má výškovými, aj tým, čo vie, mohol dozrieť na výborného extraligového hráča. Či to budú parametre na reprezentáciu, ťažko momentálne povedať, lebo má momentálne 16 rokov. Sú tam potom aj ďalší talentovaní chlapci, ročník 2000, Timo Šváby, Šimon Turza, ktorí si myslím, že majú na to, aby sa raz nich stali aspoň v Žiline kvalitní extraligoví hráči. Juniorský basketbal zaznamenal relatívne taký skvelý výsledok. Sme, tuším, že vyhrali celoštátnu ligu. Či, teda majstri Slovenska. To bolo v minulom či predminulom roku? Ja už tak upresním to. Posledné tri sezóny sa organizujú majstrovstvá Slovenska v Žiline. Bolo to ročník 96, následne ročník 97, ktorý to v sezóne 15-16 vyhral. Ďalší rok, ročník 98 a mladší znova. V Žiline majstrovstvá Slovenska vyhral svoju kategóriu a momentálne sme v polovičke sezóny. Prakticky o týždeň nás čaká dvojkolo na východe, kde sa tá súťaž začne poliť. A momentálne sme na treťom mieste, čo nám dáva šancu kvalifikovať sa na záverečný turnaj. Tam je horúcim favoritom Považská Bystrica na miesto konania tých majstrovstiev a úspechom tej našej juniorky bude, ak sa kvalifikujeme na tie majstrovstvá Slovenska. Tak verím, že sa nám to podarí a že budeme úspešní. Pán Rožánek, keď tu hovoríme o tom trenérstve tak, a o tých zverencoch, o tej mládeži nastupujúcej, váš vnuk, ako veľmi mu do toho napríklad rozprávate, že čo má robiť a ako má robiť, alebo vôbec mu netreba nič hovoriť, alebo keď idete, určite chodíte všetci na basketbal ešte v súčasnosti, nemáte niekedy chuť tam skočiť medzi nich a niečo im povedať, alebo nechávate to teda už na súčasných trénerov? No, ja ešte by som sa vrátil trošku ako k tomu, čo Bohdan ako tu hovoril. Treba vidieť jednu vec. Vtedy, keď títo hráči Bobrovský z jedniček hrávali, tak my sme boli špička Európy a dvakrát sme boli piati na olympijských hrách. Žiaľ Bohu, teraz je to tak, že od zmeny spoločenského zriadenia sme až ani jedenkrát nepostúpili Slovensko z predkvalifikácie. Čiže keby sme vyhrali predkvalifikáciu, potom hráme ešte kvalifikáciu, aby sme mohli hrať na majstrovstve Európy. Čiže my sme teraz úplne niekde ako inde, žiaľ Bohu, čo sa týka proste tej úrovni európskej alebo celosvetovej. Takže to sa ťažko dá ako porovnávať, že no, jak chcem povedať, že Robert už jedenkrát bol na tom sústredení tej reprezentácii a je tam vedený ako v tej širšej reprezentácii. No ale viete, no to je, ja som ako taký dosť značný oponent, koľko razy proste asi by ma aj rozkrála aj na krátky, lebo ja mu to všetko vysvetľujem reálne, jak to je. No tak dobre, je tam, ja neviem, je už dosť dlho, je tam na druhej priečke
jako najlepší strelec, ale keď sa dívam jako na to, tak ja si myslím, že to sú ešte strašne veľké rezervy, kde by ako mohol byť. No lenže najhoršie je to, že my momentálne na tom Slovensku sme preto tak aj na tom zlé, že ten tréningový proces není taký. My sme nezachytili ten takzvané ten svetový trend alebo európsky trend. Dneska ten basketbal je tak strašne tvrdý šport a vlastne v Amerike hovoria basketbalistom, že sú to atleti. Nehovoria im, že sú basketbaloví hráči, že sú to atleti. Tá športová príprava toho basketbalistu tá nespočíva len v basketbale. Tam hrá strašne dôležitú úlohu tá fyzická príprava. Oni sú všetci vzpierači, všetci sú bezvadní atleti. Vedia bezvadne skákať. Oni títo skáču cez 2 metre, tí basketbalisti čierni v Amerike. Takže to je... Viete, kedysi, prepáčte, musím to povedať, za socializmu sme mohli byť na tých hráčov tak viacej despoti, aby makali. Ano. Dneska tá mládež, keď na niekoho zakričíte, tak už... keď proste niečomu začnete vytýkať, tak on sa hneď vzdáva. A no viete, sú to teraz takí viacej mekýši, by som ako povedal. Pohodlnejší. A to v športe to nejde. Uh-huh. V športe nemôže byť žiadna demokracia. V športe musí byť ako tvrdá makačka, kto chce teda byť na tej najvyššej úrovni. Najvyššej úrovni. Ináč proste potom je to také jak to je. No. Ďakujem. Nás to všetkých ako velice mrzí, uh-huh. že to tak je, ale viete, to keby som bol na tréningu teraz taký, ako keď som trénoval túto chlapcov, tak by som zostal sám v telocvični. No, je to možné, je ale to... A to neplatí len v basketbale. Áno, to platí sme tu mali aj atletov, aj iné športy a bolo to presne o tom, že tí mladí, keď cítia nejakú troška kritiku, tak už na ďalší tréning neprídu a už sa im nechce, lebo pociťujú to ako nejaký tlak. Zabudol som otázku, čo ste mi dali. No ja som sa iba pýtal na to, že ako to teda vyzerá u vás doma, že teda, že... A či na tom basketbale niekedy nechcete vtrhnúť na to ihrisko? Pár slovami len, ako tak povedať, ja som ho trénoval vlastne od decka, som ho ako trénoval. Začali sme tak, že on bol o 2 roky mladší a sme ho tam ako nechávali hrať, tak tam ho poriadne poobíjali. No a potom, keď už začal ako vedieť niečo, tak mal oproti tým ostatným náskok a to vlastne sa drží doteraz. Takže no myslím si, že bol taký, že čo som mu povedal, tak to ako splnil. Veril mi a tak ďalej. Dneska to nemôžem povedať. Tak no. Dneska to nemôžem povedať. Tak hlavne už je vo veku, kedy začína mať svoju hlavu. No keď takže... ja mu poviem, že treba toto, že čo keby som ti teraz dal zabehnúť, skočiť niečo, aký by si mal výsledok a toto, tak viete, chodí medzi tými hráčmi a skôr je taká tendencia, že ja si myslím, že u nás sa ešte nezačalo posilovať v basketbale na Slovensku. Čo sa týka aj tej atletickej prípravy, tak sa robí v lete, lenže to sa musí udržovať celý rok. Keď v lete spravíte tú prípravu fyzickú a potom za mesiac sa do toho nezabrdnete, tak po mesiaci to ešte... Už je kondička v čudu. Pán Fajt, že hovoríme tu teraz o tom tréningu. Už som sa vás pýtal, že teda aký bol pán Rožanek tréner, ale zaujímalo by ma možno, že aký bol váš osobný prístup k tomu tréningu. Čiže či ste vy ako... Hovorili ste, že ste bol atlét, nerobilo vám to problém, ale že koľkokrát do týždňa sa napríklad vtedy
trénovalo a potom sa opýtam pána Iliaška, že koľko sa trénuje dnes. Takže že či je ten rozdiel, či aj tú hru vnímate, že keď idete na ten basketbal, že tá vaša hra, keď ste vyhrali, mala nejaké parametre a že či by obstala možno v dnešnej hre, alebo tá dnešná neobstojí v tej minulej. Že aký je ten rozdiel medzi súčasnou a tou hrou, keď ste hrali vy? Viete, čo sa týka celkové tých zápasov súčasnosti a minulosti, tak je veľký rozdiel. Teraz sa, to je akože show basketbal, hej, že to není obrana a čo najlepšie brániť a potom utočiť. Hej, a takisto tá dynamika. Tu vysokí hráči hádžu trojky. To neexistovalo. Hej. Vysoký hráč bol pod košom a pod košom to hrával. Ale čo sa týka toho tréningu. Viete, my sme boli ako žilinský manšaft, družstvo, ktoré malo nízky hráčov. Na 2 metre sme, hádam, čo to pán Majchrak mal, 201, teda ako otec. A potom ešte boli dva takí, že 201, Jelinek z Ostravy bol. A na 2 metre vlastne nemali. Bobrovský tiež 2 metre tieto. Ale ostatní sme boli skoro všetci od tých 90-95 cm. Lenže tým, že sme mali takého trénera, samozrejme, pán Rožanek bol atlét, čiže každého je však. On není basketbalový tréner, on je atletický tréner. Ale ako už tu povedal, tým, že sme mali výbornú kondičnú prípravu a ten systém hra, tréning bol iný ako teraz, nie sa hralo, ja neviem, stredu a sobotu, ale sa hralo sobotu, nedelu, potom bol týždeň pauza a zase, čiže každé 2 týždne. Čiže my sme týždeň sa pripravovali na zápas, nejaký ten systém tých tréningov, ale týždeň potom bol kondičný. Čiže my sme vždy dobíjali, jak sa povie, baterky. A tým, že sme boli, ale ten manča bol nižší, tak my sme zápasy vyhrávali posledných 5 minút. Ostatní už nevládali, bol egal, že remiza, a my sme za 5 minút do 20 bodov sme vyhrali. Hej. Všetci sa čudovali, že je to možné. Hej. Čiže toto, ten tréning toto urobil. A ďalšia vec bola tá, tým, že sme boli na škole, tak nám vybavil tréning aj ráno. Čiže my sme ráno pred školou išli a sme si zapísali do zápisníka. Čiže to už bolo 500, viacfázové alebo trénovanie. Ale to už bolo, ako, myslím, v tej prvej líge. Mm-hmm. Ale aj, keď sme ešte aj tú druhú lígu, to sme mali výhodu, že sme mohli ísť ráno a odstrieľať si tie... Lebo všetci sme boli študenti a tým pádom v podstate, aj keď sme nehrali ešte tú lígu, sme už mali akože dvojfázový tréning. Hej. Čiže toto veľmi pomohlo. Tu v súčasnosti, napríklad v Žiline, je mikroliga u tých malých žiakov. To ešte není súťaž. A toto pán Iliaško, teda otec jeho, začal. A začínajú s malými loptami. Čiže toto zase majú výhodu s loptami. Hej. My sme tak nemali, lebo... Vtedy bola jedna lopta a bolo hotovo. Ale všetko začínalo na tej fyzickej príprave. Je pravda, že ja keď som sem prišiel, tak ostatní spoluhráči, ktorí mali aj 2 metre z vrchu, nedávali. Ja som prišiel, nemal som problém. Hej. Teraz rozohrávač, ktorý má 1,80 m, kľudne dá z vrchu. Hej. Čiže toto akože je, ale tá... vytrvalosť a tá dynamika, čo sa týka v tom zápase, to chýba. To, že ja bolo to dynamickejšie. Toto, lebo aj keď chodím na tie zápasy, to ja sa na to nemôžem dívať, že neodstaví si hráča. Hej. U nás sme museli behať hore schodami, hej. Neodstaví si hráča na chrbát. Tu nie, každý si vystrelí, diváci, hej, to je... No, je to show, tak, hej. Áno. Pán Iliaško, teda aj vás sa opýtam, že ako vy porovnávate ten basketbal
Za vašej éry a možno ten súčasný. A vzhľadom na to, že ste súčasný tréner, ako to vidíte vy? No ja to vidím tak, že to je úplne iný šport, ako bol v minulosti, i keď sa to stále hrá na 2-6 s jednou loptou. Zmenilo sa prakticky všetko. Metodika trénovania je úplne iná ako v minulosti. To energetické krytie a obnova tých síl sa deje úplne inými procesmi, ako to bolo riešené v minulosti. Osobne si myslím, že keby sme postavili manšaft juniorov, tých, ktorí pred 30 rokmi hrali za juniorov, proti súčasnému manšaftu juniorov, že by sme ich rovnako dali na vek tých 18 rokov, tak tá generácia by nemala absolútne šancu z tých 30 rokov dozadu, pretože je to úplne iný šport. On sa zamerikanizoval od základov, to znamená po taktickej stránke je to absolútne niečo iné, čo sa hrávalo v 70. 80. rokov. Zvýšili sa výrazné kritériá na rýchlosť, obratnosť, silu, to znamená dneska to chce, tak ako tu bolo spomínané, atleta, navspieraného hráča, ktorý si verí, ktorý proste je húževnatý, ktorý sa nebojí, no a ešte okrem toho musí ovládať aj kvalitne tú loptu, tú techniku, musí mu to fantasticky myslieť. Takže dnes je to, myslím si, pre tých hráčov podstatne náročnejšie. Ja keď to zrovnávam s obdobím, keď som ja bol vo veku stredoškoláka, mladší dorastenec, starší dorastenec, tie jednotréningy boli podstatne jednoduchšie. Nebolo to tak náročné, proste od hráča sa vyžadovala vytrvalosť, ale samozrejme plusom bolo, keď bol rýchly, keď vedel dobre skákať, keď bol silný, keď plnil tie taktické povinnosti, ako tu spomínal Janko, o odstávaní, že si jednoducho nerobil na ihrisku, čo chcel. Ale dnes naozaj, aj teraz pred 3 dňami sme mali juniori doma zápas s Prievidzou a bol na tom zápase tréner, ktorý mal 17 rokov pauzu a znovu začal robiť mládežnický basketbal. Posledne to robil pred 17 rokmi a hovoril, že úžasne sa mu páčilo na tých obidvoch družstvách, že tí hráči hrali doslova na hraniciach svojich možností. Každý ten úsek od zapískania po zapískanie, že hrozne bojovali, dreli, strašne chceli, proste, že nebolo tam hráča, ktorý by jednoducho sa nejakým spôsobom viezol, že traja ťahajú a ja sa s nimi zväziem v tej petici, ale že všetci chceli pre ten konečný výsledok urobiť všetko preto, aby to družstvo bolo víťazom. Takže myslím si, že momentálne aj tým príchodom tých zahraničných hráčov a keď už hovorím o tom prechode z mládeže do mužov, ten systém je u nás nezmyselne postavený v extralíge so 6 zahraničnými hráčmi. Osobne si myslím, že na súčasný trend by to úplne stačilo, keby mali povolený vstup 2 na ihrisko a 4 by mohli byť v zápise a tým pádom tí naši slovenskí hráči by dostali väčší priestor a hlavne by tam museli byť stále 3 Slováci na ihrisku. To by veľmi tomu basketu pomohlo. Myslím si, že tá chyba sa stala systémovou niekde v závere minulého storočia, pretože ono to tak fungovalo po rozdelení štátov niekoľko rokov, že mohli byť len naozaj 2 zahraniční hráči na ihrisku, ale tá show, ten biznis, ktorý prenikol do toho športu, bol tak silný, že jednoducho tomu biznisu a show a robíme to pre ľudí, podľahli aj funkcionári a oni otvorili tie nožnice v závere 90. rokov pre ten počet hráčov a už potom vznikali aj také komické situácie, že tí niektorí funkcionári tvrdili, že nepotrebujú mládežnícky basketbal lebo v si, meste, pretože lebo si za tie peniaze tá továrenie na hráčov Amerika produkuje takých borcov, ktorí prídu hlavne v tom prvom roku za také lacné peniaze. Je to lacnejšie, ako platiť slovenského hráča. No a ešte, čo sa zmenilo, je aj to, že prakticky po poslednom majstrovskom zápase v extralígu mužov nastáva tvrdá pauza, niekoľko mesiacov sa vôbec netrenuje, pretože tie kluby prakticky považujú tie peniaze v tom období za vyhodené, keď sa nehrajú majstrovské zápasy, že nebudú tí hráčov jednoducho platiť. No a tým pádom vlastne tá extraliga je pre niektoré kluby
pôročná záležitosť, u niektorých ešte možno o mesiac dlhšie, ale bolo úplne normálne v 70. 80. rokoch, že skončila súťaž povedzme v polovičke mája, mužská, dva týždne sa dalo voľno a mesiac sa tvrde pracovalo vlastne už na 90% s hotovým krádorom pre budúcu sezónu, či už na dráhe alebo v telocvični, a už sa prakticky aj tí hráči vedeli, že my budeme takto zhruba na 90% tvoriť partiu pre budúcu sezónu. Toto prakticky sa všetko zmenilo. Sú kluby, ktoré prakticky ešte 1. augusta poriadne ani nevedia, s kým to budú hrať a čakajú na agentov a na ponuky, čo im agenti ponúknú, aby za peniaze mohli nakúpiť. Tak ja verím, že slovenský basketbal sa posunie na také tie lepšie mety a skutočne aj úroveň ligy pôjde hore. Aj to, že tí naši slovenskí hráči dostanú viacej priestoru a že dostanú sa na takú úroveň, aby skutočne aj tá reprezentácia dosiahla nejaké významnejšie úspechy. Ja vám, páni, ďakujem za dnešný večer, že ste tu s nami boli, že sme si mohli troška o basketbale porozprávať. No a verím, že diváci, čo to budú sledovať, tak že si tam nájdu to svoje, čo ich zaujíma. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. No a prajem všetkým príjemný večer.